Zúčastnili sme sa na svetovo prvých jazdách na tomto, nekonkrétne tomto, ale počkaj, ešte raz to nejak inak. Whatever. He won $2 million in the lottery and then got severely depressed. All right? Lost it all within a year and now he's back to driving the bus. Happy as hell. You lost me. All right, dude, let me just tell you. Things come and go. Money comes and goes, t-shirts come and go. Sometimes there's greater forces at work than we're aware of. You know what I mean? You just gotta roll with those fucking punches. You know? Bobby Damn. Lee. Just got really deep on me there. You know, I get my philosophies on every once in a while. Dropping gems. Love it. Letíme na trip s Rolls-Royceom. Veľmi si akože vážim to pozvanie. A ideme vlastne otestovať, ja neviem, sadnúť si do nového Rolls-Royce Phantom, čo je proste absolútny strop automobilovej sféry. A preto letíme biznisom, nemuseli sme, v pohode. Ale aspoň takto vám ukážem, čo to, neže čo to znamená, respektíve akú výhodu to má. Pretože vlastne vy okrem toho, keď letíte biznisom, zaplatíte na letenku viac, máte viac miesta v lietadle, lepšie služby, čo som vám už hovoril vo vlogu, keď som išiel do New Yorku. Ale celé to ešte... Tá letenka s biznisom ešte máte navyše vstup do takého salóniku, by som povedal. A teraz vám ukážem, ako taký salónik vyzerá. Trošku tak iba z tejto kamery. Mám v ruke telefón. Vlastne toto natáčam na iPhone 8. Alebo nechcem tu behať s veľkou kamerou, vyzerá to trochu trápne. Všetci tu takí, ty viete, oblekoví ľudia. No takže to iba tak prejdem dookola. Máte tu vlastne takú možnosť relaxu, ako som tu. Každý z tých salónikov je vlastne iný. No a ja to iba tak prejde, máte tu voľné jedlo, môžete tu piť, koľko len chcete. Je tam proste zadarmo chlast. A máte tu občerstvenie, kávu, pripojenie na internet. Proste, ja neviem, tam je vzadu nejaká zasadačka. Máte tu tlačiareň, máte tu počítače, máte tu miesta, a koľko len chcete. Sú aj menšie business saloniky, ale tento je veľmi v pohode. Toto je vlastne business salónik Austrianu. A takto si to iba nejako veľmi jednoducho prejdeme, lebo inak sa nedá. Alright, dude, let me just tell you. Things come and go. Money comes and goes. T-shirts come and go. Sometimes there's greater forces at work than we're aware of. You know what I mean? You just gotta roll with those fucking punches. You know? Bobby Lee. Just got really deep on me there. You know, I get my philosophies on every once in a while. Dropping gems. Love it. Na letisku z Zurichu. Dnes nás teda čaká, ako som spomínal, nový Rolls-Royce Phantom. Celodenná prezentácia tej 8. generácie. Neviem, čo mám od toho čakať, máme tu veľmi málo jazdenia, malo by to byť skôr také zážitkové a veľmi rýchle. Akože jazdil som paradoxne prchatý 8. generáciu. Tak toto je autíčko, v ktorom sa vozí aj britská kráľovná. Konkrétne tento kus stojí smiešných 450 000 €. To znamená, že vpredu sedia nuly a vzadu tí, čo niečo znamenajú. Poď sem. Som veľmi zvedavý, kam sa to posunulo, aký príklad rozdroj sa. Toho asi veľa nebude. No, tak poďme ďalej. Tak nič, tento je zamknutý brutálnou oranžovou farbou. Oni sú vždy taký dosť výstredný s tými farebnými kombináciami, ktoré dávajú na tie Rollsy. Ušli sme asi hodinu z Zurichu, aby sme prišli niekam, sem. Prespal som to celé, takže nemám zvyšenie. Je tu typické anglické počasie, čiže si to donesli až sem do Švajčiarska. Je tu nový Phantom 8. generácie, ktorý je úplne nový, aj keď vyzerá veľmi podobne. Nová platforma, vlastná platforma Rolls-Royce už nezdieľa nič z BMW 7. Mali by sme mať nejaký krátky briefing, krátku jazdu. A o tretej odchádzame späť na letisko. Teraz je 10:20, čiže to je veľmi expresný trip do Švajčiarska. Večer som už doma. Celkom zaujímavý týždeň, na to, že minulý som jazdil v Dacii.
tento týždeň jazdíte proste. Dalo by sa akože o tom polemizovať, že S-ko je pohodlnejšia alebo čokoľvek. Nemalo, podľa Rolls-Royce by nemalo byť, respektíve je to absolútne to najlepšie z každého sveta a Rolls-Royce je taký status, také statusové auto. Toto prezentácia celkom toho dôkazom, keďže nás už z letiska sem viezol jeden Rolls-Royce, letíme všade tuto, no všade, no leteli sme do Zurichu tým biznisom. Máme mať hodinu a pol na to, aby sme si buď vybrali, že buď nás povozia, alebo my budeme jazdiť. Takže neviem, či sa to bude skombinovať, ale keď sa bude dať jazdiť, tak určite chcem vyskúšať prácu šofér na najúžasnejšom aute, ktoré vlastne bude, respektíve už jazdí po cestách a určite sa bude dať stretnúť aj na Slovensku, pretože nepochybujem, že pár ľudí na to na Slovensku má. Ja to nie som. No, to nebolo asi veľmi vtipné. Vyzerá, že je to domkúce. Tu je sklo. Čože? Všetky tie tlačidla majú takú mechanickú odozvu, že viete, že niečo s ním robíte. Veľká bomba. To je najlepšia vec na Rolls-Royce. Zatvárate si dvere samostatne, ak chcete. Tu by vám mal, ale zatvárate dvere asi vodič. To je brutálne ticho, neskutočné. Konečne sedím na tom najlepšom mieste. Toto je najlepšie miesto, ktoré môžete v Rolls-Royce mať. Je tu ovládanie klimatizácie v takomto špeciálnom režime. Neviete si nastaviť proste koľko chcete stupňov, ale nastavujete ju tu pocitovo. Tuto proste úplne inak funguje ako v každom inom aute. Všetko je také aristokratické, mechanické, úplne iné, úplne inak musíte myslieť, úplne inak rozmýšľať proste. Máte tu proste iba rôzne spôsoby, ako budeme sfúkať vzduch. Samozrejmosťou sú tieto záclonky. Hoho! Jedné dierkované svietky. Toto tu máte jak v MHDčke. OK, dobre. Počkejte, už asi budem musieť ísť, lebo väčšinou tí Briti začínajú na čas a zdá sa, že mohli sa začne nejaká prvá tlačovka. Dobre, to má ticho. Takže počas toho, ako sa vozíme Vesku, či Vesku. Rolls-Royce Phantom. Sme prišli na jednu vec zaujímavú a nevieme, kam dá telefón, pretože je tu 300 000 tlačidiel, ale málo odkladných plôch na telefón. A to môže byť možno pre budúceho majiteľa problém. Kam by si si ty dala telefón? Ja? Niekto je Lukáš Trendu. Čau. Čo hovoríš na to madlo inak? Čisto 39, o 4 ráno. Ja netuším, či používajú takí ľudia telefóny, ale asi áno. No. Dobre, skončili sme. Bohužiaľ, veľmi rýchlo. Je tu asi najväčšia koncentrácia Rolls-Royce na svete, podľa mňa. Tu za mnou je asi 5 ďalších. Tu v lobby je ďalšie, majú tu 10 Phantomov. 3 nejaké záložné, keby sa niečo stane. Preto chodíš nestalo vraj. A keď sa pýtate, koľko stojí taký jeden Phantom, tak tá kratšia verzia s obyčajnou dĺžkou stojí bez dane 375 tisíc a predĺžená stojí 470 alebo 475. Čiže kompletne tie základe, tie auta, ktoré vidíte, keď si spočítate, tam ide ďalší Phantom, keď si spočítate, koľko stoja tie auta, respektíve toto, ktoré ide tu po ceste, tak jeho hodnota je plus minus 600-700 tisíc eur. I
said, let's get it poppin'. Just look at how she drop it. Lil' mama certified pro, she need her own show. Standin' on that pole and grind slow. Hell no, a night in town. My team around. Throwin' money, then watch them hit the ground. Then bring it back up, she bring it back up. Put them in that black truck, so many girls they lapped up. A ja si chcem vždy urobiť prvý z lietadla. Asi ako Casey v nejakých epizódach. Inak dozvedel som sa ešte jednu zaujímavú vec, ktorá sa vystavovali, tak nejakí ľudia tlieskali a cez to hovoril kapitán a poďakovali. Takže ak si sa niekedy zaujímavé, či to počuje, tak to počuje. Tak vidíme sa na budúce. Čau. Ak sa pýtate vôbec, kto takéto auta kupuje, respektíve či má zmysel to robiť pre Slovákov, minulý rok sa otvorilo dealerstvo v Prahe. A podľa zástupcov zo spoločnosti Rolls-Royce, predaj, je na očakávania, čiže jednoducho aj takéto auta budete jazdiť aj na našich cestách. Let's get it poppin', I said let's get it poppin'. Just look at how she drop it. Lil' mama certified.